Milí priatelia, sme na návšteve u Antónie Mačingovej. Ahoj. Ahoj. A máme pre vás pripravený zaujímavý projekt, o ktorom vám povieme neskôr viac. A možno tak na úvod, taký ten môj osobný predslov a záujem vlastne o našu spoluprácu je taký, že konečne sa mi dostalo takého toho poznania o prepojení vlastne všetkých našich častí, v ktorých vlastne žijeme a ktorými sme. To znamená aj hmota a telesná schránka. A na to je Antónia špecialista. A spoločne sme si pripravili taký projekt, ktorý sa volá Chudnutie v priamom prenose. A povedz nám prosím ťa niečo o takom tom prepojení a určitej takej harmonizácii vlastne toho telesna s tým duševnom. No neviem, či som ja nejaký špecialista na telesnom. Ja len možno, že môžem prispieť tým, že teda ponúkam ľuďom stravu, ktorá očisťuje a odľahčuje organizmus. A doteraz, ako som to pozorovala všetko, je to veľmi prepojené s myslením. A teda to duchovno a to telesno tým spôsobom, že teda veľké množstvo žien, ktoré mi písala, mali teda psychické problémy, tak keď sa dali na toto stravovanie, tak vlastne po určitej dobe sa tieto psychické problémy ako keby odstránili, ale súčasne si dali do poriadku aj svoj estetický vzhľad. A naopak, ženy, ktoré teda prvopočiatkovo alebo v prvom momente išli stále len za znižovaním tej váhy, nejakým spôsobom stále mali v hlave len to chudnutie a zmenili tú stravu, tak naraz sa stalo to, že začali úplne inakšie na seba pozerať a začali úplne inakšie hodnotiť veci. Čiže naozaj dochádza k takému tomu zrovnovážneniu, k takej tej harmonii medzi myslením a medzi tým, ako vyzeráme. Čiže ja stále hovorím, že teda váha sa dá dať do poriadku tými dvomi spôsobmi. Buď to si urobíme poriadok v hlave a telo úplne prirodzene začne púšťať tie kilá navyše, alebo naopak začneme nejako cieľene znižovať tú váhu s zmenou stravy a vyrovná sa to aj v tej hlave. A mňa na tom ešte zaujalo aj to, že v podstate ide akoby o takúto vnútornú premenu, že veľa prostriedkov, ktorých som našla, bolo vlastne zvonku, to znamená nejaké chudnúce prístroje a podobne, že v podstate ide o to aj na tej telesnej úrovni vlastne dosiahnuť tú zmenu zvnútra. Určite a môžem to dosvedčiť preto, lebo pred niekoľkými rokmi som mala štúdio, kde som mala také zariadenie, ktoré vlastne pomáhalo odburávať tuk zvonku. A stále to bolo o tom, že ja darmo som vysvetľovala, chodili ku mne totižto ženy s tým istým problémom stále a robili to cyklicky, že teda schudli za použitia zmenenej stravy a teda tým prístrojom a potom sa vrátili opäť do tých predchádzajúcich spôsobov stravovania a zasa ten istý problém samozrejme, že sa vrátil a opäť nejakým spôsobom dávali tie peniaze do toho, aby zvonku im niečo pomohlo. To znamená tie chudnúcie stroje alebo nezmyselné tabletky na chudnutie. Nie je to pravda. Je to len o tom, že tie tabletky robia to, že človek sa odvodní a tým pádom má rýchly pokles na váhe. Čiže tam dojde k takému tomu uspokojeniu, ale nie je to pravda, nie je to dlhodobý efekt. Všetko je len dočasné. Skutočne najsilnejšia zmena príde vtedy, keď človek sa rozhodne sám zo svojho vnútra, že chce niečo so sebou urobiť a že chce začať robiť opačne, tak ako to robil doteraz a aj ten výsledok bude opačný ako doteraz. To znamená, že tie ženy, ktoré sa rozhodnú, že už skutočne nechcú ďalej pokračovať tak, ako to robili, že teda sa stresovali dietami, dávali neskutočne veľké peniaze za rôzne prípravky, za zaručené náplastie na chudnutie, za zaručené tabletky, za zaručené koktejly. Keď to je nezmysel, tak si len uvedom, že teda keby si ty urobila hociaký koktejl, ja neviem, z rastce a jedla by si jedno jedlo denne, tak schudneš tak, ako sa chudne podľa prípravku, ktorý sa donáša zo Spojených štátov. Čiže v podstate nie je to pravda. Je to len krátkodobý efekt, ktorý vlastne oberá ľudí o to hmotno, teda aj tie financie a vo finále im nedonesie uspokojivý
výsledok a tým pádom vlastne tie ženy strácajú dôveru v to, že skutočne existuje spôsob, že môžu schudnúť natrvalo. Je to stále o také tej vnútornej zmene, o preprogramovaní hlavy a o vieru v samu seba, že teda dokážem to. To sú vlastne tie základné veci, akoby piliere, podľa mňa, vlastne, na ktorých stavať všeobecne v živote. Áno, ono to platí skutočne vo všetkom, preto lebo každý jeden z nás má určité problémy a stále sa ako keby, ja som aj v jednej svojej knihe napísala, že teda vystúpte z kruhu tých blúdnych omylov a jedine vtedy môžete niečo zmeniť vo svojom živote. A každý, niekto to má v strave, niekto to má vo vzťahu, niekto to má, ja neviem, v práci. Ale keď sústavne opakujeme tie isté chyby, nemôžeme čakať nejaký iný výsledok. Čiže naozaj ide o tú vnútornú silu rozpoznať ten problém, pomenovať si ho a jednoducho sa mu postaviť a urobiť to opačne. Takže tak. No a povedz nám prosím ťa niečo o tom tvojom programe. Čo vlastne ideme my robiť? No, ja by som si to predstavovala tak, že teda ty budeš modelka, čiže sa sfotíš. Urobili by sme nejaké také tie zábery a po každom jednom týždni by si zreferovala, ako sa cítiš, ako ti tá strava chutí, čo ti tam najviac tej strave chutí. A teraz by si mohla zhodnotiť, čo stojí, preto lebo ľudia často majú predstavu o tom, že keďže je to nejaké iné stravovanie, tak to stojí spustu peňazí. Nie je to tak. Či investujete peniaze do stravy, ktorá vám ubližuje a následne si musíte zainvestovať za prístroje na chudnutie, za tabletky na chudnutie, alebo či hneď v prvom momente investujete do stravy, ktorá vám pomôže dať sa do poriadku, tak toto dávam na zváženie naozaj preto, lebo tá strava naozaj nie je drahá, čiže aj toto by si mohla urobiť, že by si zhodnotila, čo stojí. No a vlastne ide o to, že ten prvý týždeň v tom stravovaní je veľmi veľa zeleniny a tá zelenina vlastne robí to, že do tela doplňa vlákninu a doplňa minerálne soli. Tá vláknina vlastne vyčistí ten črevný trakt, a samozrejme, že tie minerály sa tam doplnia. A vlastne celou podstatou tohto programu je nejako harmonizovať to vnútro. Niektorí odborníci tvrdia, že je hlúposť dodržiavať nejakú odkyslujúcu stravu, ale kvantum ľudí, ktoré mi píše a ktorí prešli na moju stravu, v Čechách je to okolo 30,000 ľudí, ktorí si kúpili knihu, tak každý hovorí, že po tejto zmene stravovania, po tom uvedení toho vnútorného pH do rovnováhy, prestali mať problémy zdravotné, prestali ich páliť záha, prestali sa im ukladať tuk. Čiže ja stále hovorím, sú lekári, ktorí majú vzdelanie. A ja nie som lekár, ale mám výsledky. Takže každý si môže vybrať, čo chce. Čiže vlastne ide o 28-dňový stravovací harmonizačný program. Áno. A každý týždeň sa vlastne natočím, že čo, teda ako Štonka spomínala, čo som jedla. A niekedy si to pripravujem, lebo aj s časom môže byť nejaký problém. A vlastne môžete si to odsledovať priamo, buď to vlastne držať so mnou, alebo popri mne nejako. Tak ono, vieš, keď sa rozhodnú, že to budú držať s tebou a v podstate ono by bolo úplne najideálnejšie, že by si teda si zapísala tie miery a váhu na začiatku a po každom týždni si to môžeš sledovať, alebo jednoducho to urobíš tak, ako hovorím, že teda tým, že to nie je dieta, lebo dieta je o nejakom časovom, ohraničenom období, kedy zmeníš stravovanie, ale to je zmena stravovacích návykov a je to proces. Preto ja aj stále hovorím ženám, keď mi píšu, že sa vážia po prvom týždni a nemajú žiadne úbytky, alebo niektoré majú dokonca to, že priberú na váhe. Je to proces, to znamená, že to trvá určitú dobu. Čiže doporučujem kvôli tomu, lebo sú ženy, ktoré sú zvyknuté aj 2-krát, 3-krát denne sa vážiť, lebo neviem, kto im povedal, že za jeden deň môže schudnúť. A práve opak je pravdou, lebo keď je prekyslená a napije sa vody, tak telo tú vodu zadržiava a na váhe je nárast. Čiže sú deprimované, sú demotivované a vlastne takto priberajú. Čiže tých 28 dní je proces, preto doporučujem zvážiť, zmerať sa na začiatku a potom až na konci, kedy to telo naozaj urobí to, že vlastne jednak si doplní všetky tie živiny
a tie minerály, stopové prvky a vitamíny naozaj môžu spustiť tú svoju činnosť a môžu začať alebo podporia odburávanie toho tuku a vlastne tú neutralizáciu vo vnútri. Ešte bude zaujímavé sa odvážiť, lebo už som to dávno nerobila. Čiže odváž sa odvážiť. Áno. Takže tešíme sa na to, čo to prinesie. Tešíme sa na to, že budeme môcť aj spoločne komunikovať o tom, aké máte výsledky. Určite Tonka je tu pre vás. Samozrejme. Na mojej stránke www.lahkechudnutie.sk môžete sa pozrieť, čo tam píše, môžete sa prípadne zapojiť do fóra, môžete tam dať nejaké svoje vlastné otázky alebo problémy, ktoré máte. Ale vás veľmi pekne poprosím, skutočne si najprv prečítajte teda stránku, potom to fórum celé, lebo častokrát sa mi ako keby opakujú otázky, ktoré v tom fóre už sú zodpovedané. Takže tak. Takže sa tešíme. A ja sa teším.